Na Dominikánskom námestí odštartovalo staromestské kultúrne leto. Na otváracom koncerte v centre trhoviska privítal Košičanov Classic Band zo základnej umeleckej školy Jantárova 6. Orchester sa snaží prezentovať veľké dýchové nástroje v netradičnom zoskupení. Staromestské kultúrne leto na Dominikánskom námestí sme sa rozhodli organizovať preto, pretože toto námestie, Dominikánske námestie, si myslíme, že je predurčené na takéto stretávanie sa nie len v súvislosti s tržnicou, to znamená pri každorannom nákupe ovocia a zeleniny, ale aj v podvečerných hodinách sa ľudia môžu stretávať aj pri kultúre a takto spolu viesť dialógy a utužovať vlastne tie medziľudské vzťahy v rámci Starého mesta. Program je pripravený na celé leto a vidieť môžete Hands Up Crew, show, ktorá spája basketbalový a futbalový freestyle, spevackú súťaž Spev bez hraníc či flašinetový koncert Tomáša Plaského. Veľmi pekne, výborné počasie, veľmi dobrá hudba, mladí sa držia a celkom dobrá atmosféra. Dobre, že by sa to opakovalo ešte ďalej. Je tu výborná atmosféra vďaka Big Bandu z Jantarovej a jednoducho je to na jednotku s hviezdičkou. Dobre, príjemne, hudobne, kultúrne, super. Mne sa tu páči dobre, lebo tu aj hrá moja sestra. No, hrajú také pekné skladby, aj známe. Najbližšie sa predstaví Teatro Sapiens s divadelnou hrou Lau Shakespeare, a to už 19. júna o 19. hodine. Pre telke Lucia Gurská.